Česká kuchyňa, Lukáš, Paľo a takisto aj Mimo. Mimo, keďže si doniesol všetkých motorkárov, ktorých je ako hadov, ako no, sa hovorí. No počkaj, oni prišli za Kikou, hej. Oni prišli za nami, na raňajky. Počúvaj, nakrájal som nejaké syry. Krausky, ovčí, kozy. Tak ja. Ochutnajú. Ja na to využijem. Dúfam, že im bude chutiť. Možno aj ženský element. Neviem, či by im chutilo viac od Kiky alebo od mňa. Aj ozaj, Kika by, prosím ťa, Kika, poď svojim šarmom ponúknuť chalanov. Oni to vieš, ako ocenia. Až sa aj nastavuje, aby ju potom odvezli na tej motorke. Šup. Šup. Tak. No, a poďme si pripraviť teda tie raňajky, teda čo tu dnes pripravuješ? Počúvaj, veľa ľudí kupuje také jogurty, že otučnené a podobne a s rôznymi príchuťami, ale ja som si povedal, že keď človek má ráno čas, tak si môže spraviť svoj jogurt. A ja som vymyslel si metovo-medový jogurt. Počkaj, ale jogurt vyrábaš takisto, alebo to ingredienci? Nie, no, normálne máš, ja neviem, čistý ovčí alebo čistý kozí, hej, a vyrobím si... To znamená tú príchoť. Presne tak. Vieš, že si nedám tam Ečka, nič podobné. A normálne, pozri sa, dám si metu, nakrajanú, umytú. Všetko samozrejme treba umývať. Inak už jeden testujem, je výborný. Áno. Rozmixuješ. Rozmixuješ, neprezrádzaj. Pozri sa, dám si ale kto by to bol čakal, že sa to bude mixovať? To som chcela akurát. To nikto nečakal, že toto bude mixovať, čo? Teraz si dáme trošku medíku. Áno. Hlavne si treba vyčleniť. Mohol by si inak za ten čas odšťaviť citrón. Tu už je časť, tam sú ďalšie narezané. Potrebuješ a všetko ešte? Hovorí sa, že všimne, že nie. Všimne, môžeš že nie. Všimne, že nie. Môžeš sa obdivne na nás pozerať, ako na...